Vedeli ste, že Biblia nikde neučí o nesmrteľnej a nehmotnej duši? Že naše súčasné predstavy o duši sú viac ovplyvnené pohanskou mytológiou než samotnou Bibliou? Tu je krátke preskúmanie tejto témy. Význam slova duša, hebrejský nefeš, je živá bytosť. A takto sa niekedy aj v našich Bibliách prekladá. Občas pre lepšie porozumenie textu sa v preklade používajú aj slová ako stvorenie, život či človek. V každom prípade sa však pojem duša nevzťahuje na niečo nehmotné, éterické, ale vždy na niečo hmotné, telesné. Starozákonné biblické spisy nepripúšťajú existenciu duše bez tela. Veď Boh nás stvoril takto. Tedy Hospodin Boh stvárnil človeka, prach zo zeme a vdýchol mu do nozdier dých života. Tak sa stal človek živou bytosťou, živou dušou. Takisto aj ďalšie živé bytosti, duše, sú telesné a hmotné. Keď Hospodin Boh stvárnil z hliny všetku polnú zver a všetko nebeské vtáctvo, priviedol ich človekovi, aby videl, ako ich pomenuje. Ako človek pomenoval každú živú bytosť, živú dušu, tak sa volá. Zároveň Biblia nikde neučí o nesmrteľnosti duše. Práve naopak, prorok Ezechiel konkrétne hovorí, duša, ktorá zhreší, tá zomrie. Boží príkaz ohľadne obradnej čistoty veľkňaza v 3. knihe Mojžišovej znie takto. Nepriblíži sa k nejakej mŕtvole. V origináli nepriblíži sa k nejakej mŕtvej duši. Až pod vplyvom pohanských kultúr a zvlášť gréckej začalo slovko nefeš, duša, dostávať v našich predstavách iný zmysel. Do starovekej gréčtiny ho preložili slovkom psyché. Už tento pojem nás pomaličky posúva ku gréckym predstavám duše, zosobnených v podobe bohyne duševnej krásy a k jej mytologickej nesmrteľnosti. Hoci pohanské predstavy o duši nemajú absolútne žiadnu väzbu na biblické učenie, aj tak sa ich vplyv začal v kresťanstve od 3. storočia nášho letopočtu postupne prejavovať. Kresťanskí filozofi začali vysvetľovať, že Boh tvorí nesmrteľnú dušu. Vkladá ju potom do tela pri počatí. Postupne sa takéto učenie v cirkvi prijalo a dnes je populárne natoľko, že takmer nik sa nad tým ani nepozastaví. Zároveň máme bohatú plejádu predstav o tom, čo sa deje s dušou po smrti. Ak by sme však čítali Bibliu bez predsudkov a vopred vytvorených predstav, tak musíme dospieť k záveru, že človek nemá dušu, ale sám je dušou. Rovnako ako to píše aj apoštol Pavol. Tak je aj napísané. Prvý človek, Adam, sa stal živou dušou. Posledný Adam, Kristus, oživujúcim duchom. Majte sa krásne a skúste sa sami pozrieť do svojich Biblií, ako je to vlastne s tou nesmrteľnou dušou.